Slováci. Slováci milujú mäso. A práve preto milujú mesiarstvo u Bíka. Najväčšiu sieť mesiarstiev s takmer 100 predajňami po celom Slovensku. Veľkých a drahých influencerov, ktorí mäso naozaj rozumejú, je na Slovensku ťažké nájsť. A platiť iným za to, aby hovorili to, čo im napíšeme, nikdy nebola naša cesta. Čo sme teda urobili? Vytvorili sme si vlastných. Predstavujeme mesiarstvo u Bíka Meatfluencerov. 8 odborných zamestnancov. 8 jedinečných pohľadov na umenie mäsa. S jedným cieľom. Zdieľať svoju vášeň a lásku k mäsu. Prešli školením v modernom umení digitálneho vplyvu. Od svetla a kompozície, aby produkt vynikol, až po to, ako vytvoriť silný hook v prvých 3 sekundách. Zistili, že aj obyčajné video natočené priamo v mesiarstve dokáže osloviť tisíce ľudí, keď je podané autenticky. Fungovalo to? Naši meatfluenceri vytvorili 460 príspevkov. Bez akejkoľvek platenej mediálnej podpory získali 5600 nových sledovateľov. S viac ako 7 518 000 organickými zhliadnutiami a 93 000 interakciami. Jeden príspevok dosiahol viac ako 2,4 milióna zhliadnutí. Ľudia dokonca začali našich meatfluencerov spoznávať. Ich úspech stál na autenticite a poctivosti. Slováci milujú mäso. A Slováci milujú mesiarstvo u Bíka Meatfluencerov.